Bez mužov to zvládame, ženy vyhrávajú. Jupi! Takže konečne môžeme ísť domov? Áno. Môj syn by sám od seba na také romantické gesto neprišiel. Prišiel. Neprišiel, buď ticho. Ona sa zlomí. Keď nie? Tak nie. No. To, že si tu bol, je len medzi nami. Naše prvé súrodenecké tajomstvo? No, áno. Prečo by mala moja dcera sedieť úplne vzadu? No, a veď si nie. Čo si zabudol, ako sa voláš? TUVXY smrek, no. Oteckovia, už teraz na Vojo a v pondelok o 17.55 na Markíze.